Môj Pane, my všetky duše pochádzame zo svetla. To som pochopila, keď som ťa stretla. Moja duša sa od môjho mŕtvého tela odpútala. K tebe, Boh, pravé svetlo, som si nič nezobrala. Lebo všetko, čo mám a skutočný môj majetok je, to sa zo mňa neustále vyžaruje. Je to túžba po tebe, Pane, po pravde, kráse, milosrdenstve a aj odpúšťanie. To všetko je od teba, Pane, a dal si mi to, keď si ma stvoril, a to je to pravé milovanie, aby som nemala žiadne odpornosti zverské, ani žiadne rohy, aby som sa diablom nestala, aby som proti tebe, Bože, nebojovala. Ó, Bože dobrý, to všetko si mi dal, to bol majetok od teba, kráľ večného svetla. Pýtaš sama, duša, ako si rozmnožila moje svetlo, koľko si mi ho doniesla? Nuž Boh, Otec náš, konaj so mnou tak, ako ty za vhodné uznáš. Ja som robotník nádený, snažila som sa žiť bez újmy. Medzi nebeskými a zemskými cieľmi som kmitala. Rozhodovanie bolo ťažké, neviem, či som si dobre vybrala. Každý má od teba, Bože, slobodu. Ty dávaš každému veľkú výhodu. A tak my každú minútu sa rozhodujeme, čo vlastne od života požadujeme. Je to pre nás ťažká úloha. To mi ver. Zaprieť sám seba, drahý učiteľ. Nasledovať ťa s vlastným krížom a tešiť sa z toho, že ho mám. O aké ťažké na pochopenie, k tomu sa priznávam. Nuž, sudca nebeský, odpusť mi moje poklesky, že nevždy som si ťa zvolila za cieľ, ale svet ma veľmi vábil a ty si to nechcel. Ja však milujem zábavu a to je v mojom živote hlavné. Únava a trápenie sú pre mňa veci strašné. Teraz tu stojím pred tebou a som už len tým, čo som v svojej podstate dušou. Duša, ktorá chce obhájiť svoje hriešné zameranie, márne hľadá správne slova na svoje obhajovanie. Však v každej chvíli života činila len proti alebo za Krista. Iná možnosť veru nie je. Otče, pre tebou stojím, plná nádeje, že ty mi všetko odpustíš a k sebe ma pričleníš. A ty by si to aj rád urobil, Boh Jahve, ale môže duša byť v nebi s hriechami, ktorých sa zbaviť nechce.
Ak tieto hriechy svoje neoľutuje a nevytvorí za nich pokánie, jej sladké slova pre Krista sú márne. Taká duša je ako suchá vetva stromu. Oheň Ducha Svätého spáli jej podstatu temnú. Svetlo a žiar Ducha Svätého spáli škvrny nášho hriechu temného. A to je veru nie príjemný stav. Preto nás Ježiš k pokániu vyzýval. Nuž duša sa stane tým pravým, čo celý život vyznávala slovom a skutkom vykonaným. Ospravedlnenie jej temných skutkov sa nedá slovami vyjadriť, to by robila aj zbytočne. V náruči svojom nesie skutky lásky pre Boha a druhé duše. To je jej pravé vlastníctvo, jej vlastné imanie. Ak nemá dobré skutky z lásky, trápi ju svedomie. Pokánie a ľútosť nad svojimi hriechmi vysokú hodnotu má. Ježiš, skrze toho tvoj dlžobný úpis zničí a roztrhá. No ak sú to len kvetnaté slova pokory, bez skutku suché a márne, Ježiš odhalí tvoj podvod a dlžobný úpis nezmaže. Preto počas života sa duša snaž usilovne skutkami pokánia očiniť hriechy svoje. Lebo len spovedou a rečami sa tvoja duša nenapraví. Boh nás vytvoril všetky duše originálnymi. Svojou originalitou môžeme urobiť veľké divy. Ak duša zazlieva Bohu svoju pozíciu, stav, vlastnosti, rod a rodinu, nepochopila, že Boh jej dal to najlepšie, čo mohla mať, aby sa spasila a sebe má dať za vinu, že ona je niečím iným, čím mala byť, že svojou originalitou mala Boha osláviť, že originalita duše nie je handicap tak veru, ale originalita je dar veľký od Boha práve pre ňu, že je to najlepšia cesta vývoja jej cesty k Bohu Otcovi do neba, že žiarlivosťou, závisťou, temnými myšlienkami a výčitkami voči Bohu si ona veru svoju pravú Božiu originalitu mení a vytvára pre seba pohromu. Že touto zmenou sa temnou stáva, lebo týmto sa jej deštrukcia vykonáva. Že ak matka nie je so svojimi deťmi spokojná, ničí ich Božiu originalitu
a týmto svoje deti hádže do temna. Ak duša je závistlivá a robí výčitky Bohu, nechápe svoju originalitu a považuje ju za škodu. A Boh jej nemôže vnucovať, aby svoju originalitu prijala, lebo len slobodná duša môže byť šťastná a zdravá. Tak Boh dušu ponechá ničiť si svoju originalitu myšlienkami výčitiek druhým dušiam, škodiť im, blokovať a dávať im za vinu, že u Boha majú výhodu či protekciu. Nuž pravda taká o tom všetkom je, že taká duša zničí druhé duše nevinné, ktoré sa stemnia zlorečeniami závistlivých. Musia to však prijať tento ťažký kríž od nich a až po dlhej dobe života sa ukáže Božia pravda, že tieto duše, čo mali takzvanú výhodu, vonkoncom nemali žiadnu protekciu, ale všetko zaslúžené bolo vykonanou námahou, ktorú závistlivci odmietali vidieť a uznať ju pravdivou. Z nenávisti a závisti radšej druhých svojimi myšlienkami ničili v tichosti, bez reči, bez dôkazov a s úsmevom na tvári to spravili, aby si zadosť učinením svoje šťastie napravili. Božia pravda, charakter a spravodlivosť nezaujímajú v svojej podstate takéto duše. Oni sa hriešnými necítia nikdy. Dovolávajú sa tzv. Spravodlivosti a pritom konajú zločine. Všetko považujú za neprávosť od druhých, seba za obete a úspešných za vinných. Takýmto spôsobom duše závistlivé dosiahnu, že sa rozbije originalita ich veru, že zničia druhých zo závisti. Boh nemôže zakročiť a preto dopustí, aby duša svoj omyl pochopila a všetko opravila a celá sa obrátila, že musí riešiť len svoj život veru. Neklásť vinu druhým, nečiniť zámenu svojej originality s druhými dušami svojimi predstavami, lebo v previerke bude jej zločin odkrytý a ona uvidí svoj život naplnený hriechami. Že svojou nespravodlivosťou, závisťou a žiarlivosťou spôsobila pády a ničenie životov druhých nevinných. Koľko žiaľu druhým narobila, koľko bolo slz pre jej zločiny vyronených. Že jej originalita nepomohla jej úspechu. Taká duša je schopná myslieť aj pred Bohom len na seba a vyroniť preto aj slzu. A tak sa všetko jej dobro a zlo spočítá a vyjde výsledná suma, ktorá hovorí len
o jednom, o láske k Bohu a o jej postoji k druhým dušiam pravdivom. A duša sama pochopí, že mala na výber neustále, vždy. A že všetko, čo mala a má teraz po smrti pred Bohom, bolo vlastne vždy jej cieľom. Preto netreba ani jedno slovo povedať, ale mlčať, prijať a sa ovládať. Ovládať sa, aby sme mali charakter a prijali o sebe pravdu, že Boh je dokonalosť a my sme len a len sebe urobili hanbu. Preto buďme statoční, pravdiví a charakterní. Nedopustíme, aby Boh trpel za nás, my všetci hriešni. Nech sa môžeme po smrti pred Boha čestne postaviť, priznať si všetko, rytiermi sa stať a tak Boha osláviť. Veď Božie slovo si zaslúži, aby rytierské boli všetky naše činy. Nepremárnime našu námahu, originalitu a talenty, ktoré nám Boh dal. Nezakopme ich do zeme. Ježiš nás k tomu vyzýval. Preto pracujme usilovne na našej záhrade. Vytrhajme všetku burinu a žijme šťastne. Lebo bez námahy nás ničí všetko temno. Božia vôľa však je prijať naše jarmo. Duchovným bojom sa my zoceľujeme, námahou a pokáním vlastné hriechy odstraňujeme. Nechceme byť zlosynmi a zlodcérami. Boh nás svojím milosrdenstvom zachrání. Bez Svätého kríža, pokánia a námahy to nejde. Duša sa musí naučiť žiť čestne. Cnosti a modlitba sú najväčšie zbrane. Svoj vôľu Bohu odovzdajme. Staňme sa Božími nástrojmi počas celého života. Boh našu námahu ocení, utečie temnota. Temnota neznáša Svätý kríž a sväté pokánie. Prijmime ich preto do života čestne, aby Ježiš netrpel za žiadnu dušu zbytočne, ktorá ho bičuje a dáva mu kríže a trnie. Nech nie sme dušami križujúcimi Krista. Duša, nezabudni, že Kristus zomrel za teba, jeho láska k tebe je istá. Všetky bolesti Ježišovi obetuj a dobrými skutkami ho oslavuj a ani najmenším hriechom ho nezraňuj. Pretože keď predstúpiš pred Krista, bude zranený do takej miery, ako si to ty, duša, učinila. Ty to uvidíš svojím pohľadom a bude to pre teba, duša, veľkým Božím darom. Nech nie si ako rímski vojaci
či Pilát, či Judáš, či celým rozbesneným davom, či najvyššími kňazmi alebo Kajfášom, buď však kvetom a vôňou pre Krista, duša, pamätaj na moje slová, nech je tvoja duša čistá. Duša, nechci byť oslavená tu na zemi, lebo potom už nie je tebou Ježiš oslavený. Nech nie si ani klincami, brvnom, octom či žlčou, alebo kopijou pre Krista. Ó duša, nezabudni, že do neba môžeš ísť len čistá. Nezabudni sa modliť za duše zverené ti Bohom, aby neboli zatratené či v ohni pekelnom. Lebo potom ty s nimi budeš nariekať a oheň pekelný ťa bude stravovať, že si len na seba myslela a na ne nie. Ktože ti potom duša pomôže? Život je ako účtovníctvo a smrť ako daňové priznanie. Duša, po smrti bude už márne tvoje volanie. Lepšie je daň zaplatiť počas života a hoci málo mať alebo nič nevlastniť, ako svoju dušu si zatratiť a namiesto Boha peklu patriť. Amen.